narazí. Kde by si? Nenatáčaj. Ja. Čo nie? Čo nevidia, aký si bol to je banky, je? Ale to sa sem Tá nie, dýmisté. Zrkadlo mám. Som dobre tu aj tak z tých, takže to je jedno. To si necháš na pamiatku. To aj tak stihnem vás môže táčať. Točíš ma? Čo Ramon? Čo je? A podole, ne? Až jumpy tam. Čo si stane? Robíme taký pouličný štýl kamerovania. Točíme si chlapcov vonku. Vysmiatých chlapcov na ulici. Ramon, poď sem. Poď sem Ramon, nepočúvaj ho. Ramon. Čo tu mám Ramon? No poď sem. A toto je tiger. Poď sem. Tu poď. Toto je divá šelma. Čiže, hej, toto je divá šelma. Toto je nájomný vrah. A tam je Dilinko, parkoista. Nie Ramon, povedz. Nerastie Dilinko. Ideme hore, nie? Ramon. Koža. Nadekame, Ramon. Ideme tam hore.